Ty sa chceš vrátiť naspäť umývať taniere? Chceš skončiť ako tvoj otec? Otec chce ponúknuť Martinovi nejakú pracovnú pozíciu. Martinovi? Ja si nechcem robiť falošné nádeje, ale možno mi ponúkne miesto, za ktoré by som dal život. Toto bude raz celé tvoje. Tešíš sa? Áno, áno. Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.